Ordzovenský zakladá útok, pokračuje Mráz, Mrázová strela a Staňov ďalší zákrok a je tam gól. Nitra vyhráva 1-0. A je to Jožko Štimpel. Ten čak s Richardom Mrázom sa naozaj oplatil Antoninovi Staviaňovi. Mrázova neutíchajúca aktivita viedla k otváraciemu gólu v tomto finálovom stretnutí. Ešte raz sa na to môžeme pozrieť. Mráz vystrelil a púk do bránky. Napokon zrejme áno, doklepol Jozef Štimpel, jeho prvý finálový bod a hneď gól v 6. zápase Nitra v 6. minúte, vedie 1-0. A treba pripomenúť, že v tomto momente už nebol na lade Tomáš Marcinko, ktorý si ho nestrážil. A vidíte, že taký hráč ako Jožko Štimpel, keď má troška viac času, nedokáže sledovať púk a vie byť v správnu chvíľu na správnom mieste. To nie sú príjemné okamihy pre defenzívu hostí a celkovo pre hostí, pretože čas na ofenzívu príliš nemajú, ani priestor a musia sa brániť. Navyše nitrianská presilovková úspešnosť je viac ako povestná a teraz je aj potvrdená gólom Dušana Mila. 2-0, presilovka domácich trvala len 10 sekúnd. Veľmi dobre zahratý signál, kde Leokej si počkal na Dušana Mila, ktorý si nakorčuloval medzi kruhy a tam vlastne vystrelil. Naozaj áno, táto krízna prihrávka od Richarda Leokeša. Počkal si na Dušana Mila, ktorý sa posunul na úroveň bodu na vhadzovanie. Ale veľmi dobrú robotu spravil opäť Miro Kováčik, ktorý stiahol brániaceho košického hráča, ktorý ho vlastne bránil, nalakal ho na seba a tým pádom uvoľnil priestor pre Dušana Mila. Teraz to je krásne vidieť. Teraz dostáva púk, kde nikým nekrytý má dosť priestoru a času, aby vedel umiestniť púk. Macejko jednoducho k Miterovi. Pohotovo však zahral v súboji s Jokelom Segľa, ktorý ale dokázal skórovať. Je to 3-0. 33. minúta stretnutia a tretí nitriansky gól. Druhýkrát inkasoval štvrtý košický útok. A veľmi dobrá práca Seglu, ktorý si nenechal púk zobrať. Veľmi dobre si ho kryl vlastným telom a pomaličky postupoval v bráne. Teraz to uvidíme. Už vypadalo, že padne, stále ho držal ho, nenechal si ho vybuchnúť a teraz hore nad rameno Staňu dáva veľmi dôležitý tretí gól pre Nitru. Pre Martina Seglu je to prvý bod vo finálovej sérii a hneď takýto dôležitý gólový okamih. Marne ho stíhal Jokel, dostal sa v strednom pásme cez Mitera. Rýchla kľúčka, keď si prehodil puk na forehand proti Macejkovi. A nechytateľná strela pod hornú žrtku proti Staňovi. Takto sa Nitra dostala už k trojgólovému vedeniu. Pomalý puk Tomáša Nádaždiho končí v útočnom pásme. Je koniec 6. finále. Nitra v ňom vyhrala 3-1, vyrovnala stav vo finálovej sérii na 3-3. Steel Arenu po 2 rokoch čaká rozhodujúci 7. finálový duel, tak ako v roku 2012, keď to bolo v tej najemotívnejšej možnej sérii na Slovensku proti Slovanu Bratislava. Ten už v extralíge nepôsobí a teraz v tom 7. finále vyzvú domáce Košice hostia z Nitry. Tí dnes síce v tretej tretine len inkasovali, ale iba jeden jediný gól. A takto sa nitrianskí priaznivci sami označili za 6. hráča, ale asi im to patrí oprávnene. Určite môžeme s tým len súhlasiť a je tam aj napísané my sme Nitra, 6. hráč, čo potvrdzuje, že vlastne nitrianskí hráči musia poďakovať svojim divákom, ktorí celú sezónu ich povzbudzovali, vytvorili im výbornú atmosféru v každom zápase domácom a preto tí nitrianskí hráči sa im chcú odvďačiť tým najväčším, čo pre nich znamená, a to nás bude čakať v pondelok, ten 7. rozhodujúci zápas. Nitrianskí fanúšikovia si zaslúžili dnešný zápas v podaní domácich hráčov tak, ako ho odviedli. Je to obrovská vďaka za podporu, ktorú celý rok dostávali. Je to vlastne rozločka v tejto sezóne s nitrianským publikom. Pre nitrianských fanúšikov je to určite veľký
Ďakujem za rozlučenie, že v tom poslednom zápase dokázali ich hráči vyhrať. Je to tá rozlučka, aká sa patrí pre celú sezónu. Presne tak, je to niečo úžasné, pretože všetci celý rok pracovali aj vo výbore, aj v manažmente nitrianskeho hokeja na to, aby to dotiahli až sem. Zrejme málo kto tomu veril, ale ambície boli vysoké. Nitriansky tým celý rok šlapal za týmto cieľom, ale musíme taktiež vyzdvihnúť košických hokejistov v dnešnom zápase. V tretej tretine podali naozaj skvelý výkon, ale už to bolo neskoro. Ako som už raz spomenul, v sérii play-off hrala Skalica s Bystricou, že Zajac sa chytá za uši a nie za chvost, pretože už bolo príliš málo času na to, ako otočiť ten zápas. Ako si správne poznamenal, aj na strane Košíc netradičný strelec, aj na strane Nitry netradiční strelci, ale o tom je play-off. Dnes sme videli ale aj také tie nešťastné momenty, keď sa stratili hráči na jednej a na druhej strane. A znova, ako keby to už bol syndrom, znova je to hráč, ktorý bol pri Jozefovi Štimpelovi, Richard Mráz, ktorý znova musel opustiť, ako keby mali smolu tí hráči. Sú to zápasy play-off, sú to zápasy play-off, ale nie je to jednoduché. Nie je to jednoduché si udržať formu po celý čas a je skutočne na tých hráčov, ako k tomu pristupujú. Ide sa na doraz a takisto aj mladý Mráz schytal ranu. Vyzerá to, že má zlomenú sánku, neviem, ja len toľko, čo som počul aj zo strany trénera a zo strany vedenia nitrianských hráčov. Ale je to lazaret na jednej aj na druhej strane. Prakticky, keby sa mal hrať ešte jeden zápas, tak snad budú hrať 10 proti 10. Ale o tom je play-off. Dovolím si tvrdiť, že utoral veľmi, veľmi dobrý, ale bezchybný zápas. Bezchybne zahral Nitra. Dneska Nitračanov. Výborný Nitrovci. Paráda. Ja som ťa, Igor, nepočul, prepáč. Igor sa nehal uniesť s atmosférou. V každom prípade je tu naozaj ohromná atmosféra, rozlučka so sezónou, ako sa patrí, ale tá rozlučka príde až v Košiciach. Košice premrhali možno ten, ako sa to hovorí, po anglicky momentum, ktoré získali na domácom ľade a dokázali vyhrať. Dnes ho stratili. Je to o tom, že tieto zápasy sú vyšpinkované do maximálnej možnej miery, čo sa týka aj fyzického, psychického nasadenia. A v takom hokejovom žargone niekedy platí, že nesmiete uraziť kartu, respektíve nesmieš uraziť kartu a keď ti ide, musíš spraviť všetko preto, aby si toho supera doklepol a ukončil sériu. Teraz hovorím trošku v inotajoch, nech si každý z toho vyberie, čo chce. Jedná sa o to, že posledný zápas bude dosť koho. To nám je jasné, čiže výhoda domáceho prostredia pre košických hokejistov nemusí byť výhodou. Takisto tam budú mať nitrianskí fanúšikovia svoju podporu a uvidíme, ako sa dokáže Nitra vyrovnať s situáciou, že idú do rozhodujúceho zápasu. Majú neuveriteľnú psychickú výhodu v tom, že tento zápas vyhrali viac ako si spomenul, viac ako jeden gól. Čiže to ich ženie dopredu. Oni vlastne nemajú čo stratiť, ale sú krôčik pred bránami historického úspechu pre nitriansky hokej. Košičania už vedia a zistili, ako chutí majstrovský titul. Ale už zrejme 3 roky dozadu ho nezískali, naposledy im ho z prednosa vyfúkol zvolen, takže budú spraviť všetko preto, aby titul ostal v Košiciach. Takže ja fandím skvelému hokeju, aby taký hokej, aký sa hral dnes, aby sa hral aj v Košiciach, aby naša liga ukázala týmto zápasom, že nie je až taká slabá, ako niektorí o nej hovoria, pretože skutočne celý rok som chodil na tie zápasy a musím povedať, že niektoré zápasy mali nadpriemernú úroveň. Takže rozvíjajme to, čo je dobré. No, my budeme veriť, že ten posledný 7. zápas bude ozdobou celého, nielen finále, ale celej extraligy, tak ako sa patrí. A hrá sa na veľkonočný pondelok opäť v tradičnom čase s našim štúdiom o 16:50, s úvodným boli o 17. hodine. No a verme, že sa dočkáme naozaj toho najkvalitnejšieho vyvrcholenia celej extraligy. Na zápasy medzi Nitrou a Košicami je to 3-3. Rozhoduje posledný a ten 7. rozhodujúci zápas.